Čaute, čaká nás ďalší romantický krásny výlet. Tentokrát to bude Hia Krakovia. No a tešíme sa veľmi a máme so sebou aj obľúbenú príručku Gadžo v meste. Pozrite, čo sa k nám zatúlalo. Ňuňu. No a teraz jedeme vdol a później znowu do góry. A tak cały czas. Jesteśmy w Krakowie. 3 pasy z jednej strony, 3 z drugiej strony. Naša obľúbená izba. Postele od seba. Čo nie je dobré. Z nádhernej stanici v Krakove vyrážame sa okúpať takde. Diaľnica cez mesto, železnica cez mesto, električky cez mesto, tunel cez mesto. A v meste. Veľkom zagrafitovanom paráda. Všade ľudia, kde len ideš, všade ľudia. Už sme skoro v cieli. A tu sa tak kde hodíme. Mestskí ľudia, tak tu bude koľko na šikane v tej vode. Tam volejbal hrajú chlapci. Rôzne zaujímavé kreácie, na cvičenie, dýchanie slanej vody, jak všade. Ďalšia pláž kompletne prepchaná. Asi sa vrátime naspäť. Fajná? Hej. Odchádzame z pláže, dobre bolo a ideme takýmto spôsobom po kolajničke. A teraz prechádzame cez železnice. Šalená križovatka, už tu čakáme pol hodinu, všelijaké podjazdy, nadjazdy, električky, neelektričky, čo len chceme. Už sme sa dostali do niečoho pekného, historického. Míňame ulicu za ulicou a snažíme sa dostať na hrad Vavel a je to tu stále väčšie a väčšie. Vďalem. Tu je to námestičko, ako vyzeralo niekedy v roku 1900 a teraz si ho ukážeme, ako vyzerá teraz. Myslím, že môže byť. Teraz smerujeme cez tento nádherný most. Je to veľké a pekné. A z druhej strany sa vyberáme cez cestu tamtým smerom. No Monika, daj taký fajný komentár. Tak blúdime a som zvedavá, že kde doblúdime. Ja viem kde. Najprv na kávu, potom na jedlo a potom na pivko. Môže byť? Áno. Ďalšie obrovské, wow. Čo Monika? Te budky, to są te, co... A popatrz, tam ludzie mieszkają na rzece. Sme tu a ľudí viac než dosť. Jaká smola. Všetci tu čakajú na to, kedy vychrli oheň. Presne sme to stihli, ale som nevybral kameru. Škoda. Vyrážame ďalej. Monika nechce ísť na hrad, tak opúšťame toto miesto a ideme do starého mesta. S ľuďmi je to tu extrém. No strašne veľa. Chodia. A tu nás si pekne strieľajú. Tu sú pekné koníčky. A tu je východ na hrad. Nakoniec predsa len ideme na hrad. Vystúpali sme si to hore pri takej stene, kde sú ľudia zasi z druhej svetovej vojny mŕtvi popísaní. Bicykle nechávame tu. Potom tvojom tačke nebieže? A ideme. Tak poďme na to.
No čo, Monika, poďme sa pozrieť, že dneska prežijeme krásny večer. Gdzieś tu? Máme tu prvé nádvorie. A toto všetko si pekne prejdeme. Zobacz, jakie złota, to taka pula. Je veľmi pekná. Teraz si ukážeme veľmi pekné nádvoričko vojenské, tam asi cvičili vojaci. Tak poďme na to. No wow, tak toto je obrovské. Toto je fakt veľké. Veľké a krásne, ako tieto dve mladé dievčatá. Paráda. Tu je dokonca aj nejaká nevesta. Samé prekrásne ženy a medzi nimi krásna Monička, ktorá si to tu všetko obzerá a určite sa jej to tu veľmi páči. Mám pravdu, že sa ti to tu veľmi páči? Tu je hrozno na kráľovské víno. Hradná záhrada plná krásnych kvietov lúčných, ale všetky tieto kvety sú buriny oproti tomuto prekrásnemu kvietku. Ahoj kvetok, ako sa máš? Teraz si prejdeme do makety. Opúšťame Vavel a rútime sa do centra. Už som hladný. Krajina. Konečne v centre. Zase ľudí. Láďa má veľkou hlavu, jak pytel od banánu, Láďa se v davu nestratí. Hradné panie krásne tancujú. Jej, voskové muzeum s mistrom Bínom. Neviem, kto on je, ale viem, kto je on. A to vy poznáte? To je brutál, toto tu sa nedá normálne prechádzať. No a na námestičku skúšame buď túto, alebo túto. Možno, že túto. A možno, že žiadnu. Alebo takúto. Tu je tržnica veľká vnuka v tom. A samozrejme všude sú lidi. Prechádzka v tržnici. Niečo si tu možno kúpime. Batmani, len oči im vidno. Tu by som fakt nechcel žiť.
Aj napriek takýmto zjaviskám. Niekoľko poschodový McDonald's. Aha, dračie vajce s malým drakom. Tam tetuška pekne masti. Zakývala. Krásne suveníry. Je ich tu veľa. Matriošky, poháriky, poldecačiky, magnetky, draky. Krakov je plný drakov. Šachy. Hustečky. Bábiky. Slovanské kroje. I jesteśmy z powrotem. Zamek Wawel. Z odwrotnej strony. Dziękujemy bardzo. Večer, západ slnka, hrad Wawel, Kraków. Ja a Monika na bajkoch. Ako to hodnotíš? Bardzo fajnie. Práve sa s Monikou rozhodujeme, že či ideme tam, alebo tam, alebo tam. Práve sme došli k nejakému mostu, predpokladom mostu zamilovancov, a tam sú nejaké sošky, čo tam všelijak visia. Tam. Artisti rôzni. Na druhej strane niekto trúbi. A stávať prichádzame. Schádzame z mosta a tu na mali by sme dať čo vhodiť, ne? Či nie? Tu sme sa ocitli zrazu, kde sme chceli, pred žabečkou. Monika išla kúpiť nejaký nápoj a ideme naspäť tam, odkiaľ sme prišli k rieke. Vysadávanie na lavičke a tá je mega party na lodi. Diskotéka plná ľudí. Parádny nočný biking si dávame s Monikou. Ideme absolútne bez GPS-ka, len kde nás napadne. A ideme, stále ideme. Pekne sa bicyklujeme. A uvidíme potom nakoniec, kde dojdeme. Auto. Opäť sme na križovatke, na ktorej sme začali. Hore sú vlaky, auta chodia hore, chaos z jednej strany, z druhej, tretej, štvrtej. Všade je to vyflipované, samozrejme stále ľudia všade. A ideme. Stala sa strašná vec, celý deň nahrávam videá a nemal som pamäť. Teraz sme na takom krásnych jazerách v Kameňolome. Úplne nádherná, modrá, presvitná voda. Všetko je preč. Trochu som uvoľnil pamäť, takže len také rýchlovky. A potom si to ešte ukážeme zhora. Keď už nič, tá aspoň takto. Ešte chceš ísť tam? No. Odchádzame preč a moje celodenné videá sú fuč. Nevadí, dorobím to, čo sa ešte stihnúť dá. Ako napríklad to, čo vám ukážem za chvíľku. Tam bola obrovská rada, to sme už nečakali. Ale pozrime sa teraz tu. Čo hovoríte na toto? To je stále ten kameňolom.
Ja myslím, že je absolútna paráda. Ahoj Monika, páči sa ti to? Super paráda. Ale ráno było tam dużo większa kolejka. Widziałeś, jaka jest teraz mała? Videl. Teraz by sme sa tam dostali. Funguje to takto, že jeden človek von, jeden človek dnu. Paradička. A my sme sa vlastne boli kúpať. Tam sa prejde pomedzi to a je tam ďalšie jazero. Nádherná čistá voda. Stále kopa ľudí prichádza, odchádza a najzaujímavejšie na tom celom to je, že ten kameňolom s tou vodou, aj to jazero, kde sme boli včera, oni nie sú preč od mesta, oni sú v centre mesta. My sme teraz 2 alebo 3 kilometre od historického mesta. Teraz ideme vyzdvihnúť našu obľúbenú Nikolku na stanicu vlakovú. Premávka tiež tu je šalená. To všetko vyzerá jak diaľnice cez mesto. Budovy obrovské. Teraz niečo veľmi pekné. Tu na to vyzerá všetko jak staronové, ale také nové na starý štájl. Pekné, nové, moderné kolajničky, všetko. Čisto nové. Sme na železničnej stanici a ideme vyzdvihnúť Nikolku. Vyzerá to tu jak nákupné centrum. Železničná stanica. Práve hlásia, že Nikola má 12-minútové opúždenie. A niekde tu príde moja obľúbená Nikolka. Tam je, už ju vidím, tam je, už ju vidím, tam je, už ju vidím, tam je. No a kde je? Tam je, už ju vidím. Neviem, kde je. Vítaj doma, Niky. Tu je moja obľúbenkyňa. Na koniec celého výletu už aj s Nikolkou sme si dopriali také fajné jedlá. Ale toto pozor teraz. Ešte aj s fajnou chutnou soľou. Ešte to meso sa trasie, žije. Soľ je výborná. Po nádhernom víkende v Krakove sa hlasíme opäť spod našej hruštičky, krásne sa hombajúc, vylihujúc. S pívečkem. Už nám chýba len úžasná Lilianka. Pa. Pa. Dobre bolo čo, Monča, čo?